Chcem sa opýtať, my sme tu pri vašom stánku a vidím tu, že supravodivosť. Vedeli by ste našim divákom tak veľmi skrátke popísať vlastne, čo to je tá supravodivosť, na čo ju používame? Supravodiče sú materiály, ktoré dokážu za istých podmienok viesť elektrický prúd úplne bez odporu. Čo teda normálne vodiče, napríklad medené, ani zlato, ani striebro, ani tie najlepšie vodiče nevedia viesť prúd bez nejakých strát. A v čom to môžeme použiť naozaj ani nie tak pre spoločnosť, ako pre samotného človeka? V čom by vlastne tieto supravodiče mohli pomôcť pri záchranách napríklad ľudského života alebo pri bezpečnosti? Takže záchrana ľudského života, ako ste správne povedali, doprava a prenos elektrickej energie. Tá záchrana života napríklad máte magnetickú rezonanciu, ktorá tým, že boli vynajdené supravodiče, poskytuje oveľa lepšiu diagnostiku. To znamená, že nejaké patologické útvary sú zistené oveľa skôr, ako boli zistené predtým. To znamená, že veľmi to zvyšuje šancu vyliečenia toho človeka. To je medicína. V doprave tu máme video o supravodivom vlaku, ktorý sa vlastne vznáša nad takou supravodivou dráhou. To by nebolo možné tiež bez supravodičov. No a prenos elektrickej energie máme už miesta vo svete, kde klasické káble boli nahradené, síce len menšie vzdialenosti, nejaké kilometre, ale už sú nahradené supravodivými káblami a tam sa vlastne prenáša prúd úplne bez strát. A sú v súvislosti s touto metódou, alebo neviem, technológiou aj nejaké nové svetové prevratné objavy, ktoré vlastne ešte nie sú rozšírené po svete? Takým našim snom je pripraviť supravodič, ktorý by nebolo potrebné chladiť, lebo totižto tie doterajšie všetky je treba chladiť na teplotu -200 stupňov Celzia a menej, aby vôbec fungovali. A máme už nejaké materiály, ktoré fungujú aj pri izbových teplotách, ale tam zase sa musia použiť extrémne tlaky. Takže stále je to nejaký zádrhel, ale ten, kto by vynašiel supravodič pri izbovej teplote, ktorý by mohol nahradiť dnešné bežné káble, tak to by bola veľká revolúcia vo vede a myslím si, že Nobelová cena by ho neminula. Myslíte si, že by práve pri hľadaní tejto odpovede pomohla nejaká medziodborová spolupráca, keby sa vedci viac prepojili a hľadali riešenia v prospech človeka? Určite, pretože dnes vedu nemôžete robiť na vlastnú päsť, nedokáže to robiť jeden človek ani dvaja. A ja konkrétne pochádzam z týmu, ktorý je veľmi multidisciplinárny, čo je dneska podmienka. To znamená, že máme v týme materiálového inžiniera, máme tam fyzika, chemika, spolupracujeme s elektrotechnikmi a spája nás veda, takže vieme si rozumieť v tých základoch. Každý má tú svoju špecifickú oblasť, ale nie je to možné obsiahnuť všetko. To znamená, že dnes sa vedci proste sú odkázaní na spájanie. Pekne ste to povedali a ja len poslednú otázočku mám. My sme vlastne projekt Tvorivá spoločnosť, ktorého cieľom je vlastne prispieť k rozšíreniu informácie, že je možné vytvoriť svet, kde môžeme postaviť hodnotu ľudského života na prvé miesto. A vy si sám viete predstaviť žiť v takomto formáte spoločnosti, kde by aj veda vlastne pracovala výlučne v prospech života ľudského? Ja to vnímam tak, že bez vedy by sme teraz sedeli v nejakej tmavej jaskyni, boli by sme chorí, hladní a naháňal by nás nejaká šelma. Takže život tak komfortný, ako ho máme dnes, je vlastne výsledkom proste spoznávania toho, ako funguje svet a využívaním týchto poznatkov na zlepšenie kvality života. Posledná otázka. Ako si predstavujete svet, v ktorom by ste boli úplne šťastní, aj vaši blízki a ľudia okolo vás? Myslím, že sa to dá zhrnúť veľmi jednoducho. Svet bez utrpenia. A veda to utrpenie znižuje. Sme najedení, máme svetlo, teplo, máme zábavu, máme za jednu výplatu si môžeme kúpiť jedla, o ktorom sa našim predkom ani nesnívalo. Takže toto všetko je dôsledok